Dedinka Košolná sa rozprestiera na pravom brehu úrodnej nivy riečky Parná, asi 12 kilometrov severozápadne od okresného a krajského mesta Trnava, na dohľad od južných svahov Malých Karpát. Najstaršia prítomnosť človeka na jej území je zdokumentovaná archeologickými nálezmi už z doby kamennej. Nálezy kamennej industrie prezrádzajú konkrétne prítomnosť ľudu graveckej kultúry. Po zániku Veľkej Moravy, vzniku ranofeudálneho uhorského štátu a založení hradu a panstva Červený kameň sa obec Košolná stala súčasťou Červenokamenského panstva a zotrvala ňou až do konca obdobia feudalizmu. Prvá písomná zmienka o obci pochádza z roku 1296, keď sa spomína pod názvom Kospolova. V pramennom materiáli je neskôr doložená i pod názvami Gozendorf, Košojalfa, ale i pod slovenským ekvivalentom Kosulnáves. Po získaní Červenokamenského panstva Fugerovcami nastáva v obci v 16. storočí prudký rozvoj rybníkárstva. Miestne rybníky patrili, čo do rozlohy a významu, k najväčším v krajine. V súčasnosti je starostom Košolnej Martin Halaxa, ktorý stojí na jej čele už 5. volebné obdobie od roku 2002. V týchto posledných dvoch dekádach má obec za sebou búrlivý rozvoj. Od roku 2002 sa nám podarilo v obci vybudovať a zrealizovať množstvo významných akcií. Obecný úrad Košolná bol postavený v 70. rokoch minulého storočia. Samozrejme, že za tú dobu už budova potrebuje nejakú údržbu a opravu, tak sme pristúpili ku kompletnej rekonštrukcii. Súčasťou obecného úradu je aj požiarna zbrojnica a túto máme v pláne rekonštruovať tento rok. Medzi najväčšie akcie v obci patrila výstavba nájomných bytových domov, takisto výstavba vodovodu, odkanalizovanie obce, odkanalizovanie posledných ulíc, rekonštrukcie miestnych komunikácií. Rekonštrukcia domu smútku, oprava a rekonštrukcia materskej škôlky, kultúrneho domu, výsadba niekoľko tisíc stromov, ktoré sme vysadili v spolupráci s miestnymi organizáciami, materskou školou a s pracovníkmi obce. A taktiež by sme radi zahájili výstavbu chodníkov. Máme v pláne dokončiť územný plán a vyčlenili sme ďalšie priestory na výstavbu rodinných domov. Realizujeme to v neveľkej miere. Myslíme si, že kolorit a charakter obce by mal byť zachovaný. Počiatky futbalu v Košolnej siahajú do 30. rokov 20. storočia. Už v roku 1933 bol miestnymi futbalovými nadšencami založený prvý futbalový klub AC Sparta Košolná. V roku 1942 postavili dnešné ihrisko. V roku 1977 celý areál kompletne zrevitalizovali.
Pribudla nová tribúna a šatne pre mužstva, vysadila sa nová zeleň. V roku 2008 sme sa spolu s obecným zastupiteľstvom rozhodli, že kompletne zrekonštruujeme futbalový areál. Tento stánok využívajú nielen mladí nadšenci športu, ale takisto aj staršia generácia. V roku 2009 sa nám podarilo získať dotácie po výške 250 000 eur, ktoré boli poskytnuté z eurofondov. Tieto sa postupne použili na vybudovanie multifunkčného ihriska, detského ihriska, výmenu okien, takisto na výmenu solárnych panelov, ktoré zohrievajú teplú vodu. V roku 2015 sme pristúpili k ďalšej fáze, ktorá bola nevyhnutná a potrebná, nakoľko už sociálne zariadenia boli v dezolátnom stave. Tu sme použili vlastné zdroje a z týchto sme postupne zrenovovali šatne pre mládež, šatne pre rozhodcov, bufet. Momentálne tento stánok využívajú tri mužstva. Jedná sa o AC Sparta Košolná, FK Sparta Košolná. Trénujú tu aj dve mládežnícke mužstva, U11 a U13, ktoré vzorne reprezentujú našu obec. Košolná bola kedysi typicky poľnohospodárskou obcou. Vzhľadom na priaznivé prírodné pomery sa postupne podstatnou súčasťou obživy tunajšieho obyvateľstva stalo aj pestovanie vínej révy a dorábanie vína, o čom dodnes svedčí obecný erb, ktorý zobrazuje vinohradnický nôž uprostred dvoch strapcov hrozna. Medzi obyvateľmi obce však nechýbali ani zruční remeselníci. Najšikovnejšími z nich boli habáni. Aj keď vynikali v mnohých remeslách, najviac ich preslávila výroba fajansy, glazovanej hlinenej keramiky. Habáni sa v Košolnej usadili už v polovici 16. storočia a v obci vytvorili rozsiahle a dobre organizované spoločenstvo nadregionálneho významu. O niekdajšej prítomnosti habánov dodnes svedčí zachovaný miestny názov Habánsky dvor. Svojím majstrovstvom, zručnosťou a remeselným fortieľom preslávili seba i obec široko ďaleko. No predovšetkým to bol známy rodák, umelec a keramikár Ignác Bismajer. Toto bol richtár v Košolnej Jano Belica, 1747. To je Košolná. Veliký by byla hřích, duše moje patří pouze Bohu, lásku svoju tobě dát nemohu. Láska, děvčatko, květe jako poupátko, v mém srdci však nikdy nerozkvěta, vždyť je to jen pouhé pozlátko. Nezabudlo sa ani na duchovný rozmer života obyvateľov obce. Z iniciatívy miestnych veriacich a vďaka pochopeniu a podpore starostu obce Martina Halaxu bola vybudovaná nová krížová cesta a nový moderný priestranný kostol, keďže pôvodný už kapacitne a technicky nevyhovoval. Veľkú zásluhu na stavbe nového kostola mal vtedajší správca farnosti, farár Peter Cibira a mnohí veriaci z Košolnej. Predovšetkým pán Gustav Martinkovič, Vendelin Hrebíček a mnohí ďalší. Stavba celého kostola v podstate začala v roku 1990, keď pápež Ján Pavol II. Posvetil prvý kameň, základný kameň. Požehnaj tieto základné kamene, ktoré položíme v jeho mene a daj, aby on ustanovený za počiatok a cieľ všetkého bol aj na začiatku rozvoji i dovršení týchto stavebných diel.
lebo on s tebou žije a kráľuje na veky veku. Veľmi som vďačný ľuďom, ktorí sa na tej stavbe podielali. Hovorili tomu, že to je KBS. KBS vlastne znamená Konferencia biskupov Slovenska, ale to bolo v reči našich ľudí trošku taký vtip, že košolánska brigáda starcov. A skutočne najväčší podiel, najväčšiu časť, najviac hodín si na tejto stavbe odrobili starci, ľudia, ktorí sú na dôchodku. Ja som za to veľmi, veľmi a nesmierne vďačný. Nový kostol bol vysvetený 25. novembra 2007 monsignorom arcibiskupom Jánom Sokolom. V roku 2014 sme na podnet obyvateľov obce zahájili výstavbu krížovej cesty. Na výstavbe krížovej cesty sa veľkou mierou podielali pán Radovan Lapšanský, pán Sloboda, rodina Kičinových, pracovníci obce, ako aj ostatní nadšení obyvatelia. Za toto im patrí úprimne vďaka. Krížová cesta bola vystavená zo starých tehál, pozostáva zo 14 zastavení. Do týchto zastavení boli postupne vložené obrazy, ktoré boli zakúpené v Poľsku a sú podsvietené. Krížová cesta bola dokončená v roku 2018 a samotnú vysviacku vykonával v marci roku 2019 náš dôstojný pán Peter Škultéty. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán Ježiš, ktorý trpel za nás a svojím veľkonočným tajomstvom nás vykúpil, nech je s vami všetkými. Požehnaj, Pane, túto krížovú cestu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Táto krížová cesta sa budovala nielen ako pamätník najväčšej udalosti v dejinách nielen kresťanstva, ale aj celého ľudstva, ale hlavne jej zámer bol, aby sa budovala ako memento hlavne pre mladšiu generáciu, ktorá si v tejto hektickej liberálnej dobe nevie nájsť svoje miesto a nevie pochopiť, že či Slovensko alebo Európa majú iné základy, ako teraz prezentujú médiá, prípadne iné zložky. Za krížovou cestou sme umiestnili pamätnú tabuľu s výrokom otca národa Andreja Hlinku. Je to memento pre budúce generácie, aby nezabudli, že Slovensko má kresťanské korene a hoci sme v Európskej únii, Slovensko patrí a bude patriť iba Slovákom. Najvýznamnejšou historickou pamiatkou obce je filiálny kostol Povýšenia Svätého Kríža, situovaný v samotnom centre obce.
Latinský nápis v strede nad oltárom nám prezrádza, že ho dal v roku 1732 postaviť miestny roľník Andrej Štrbík. Iný, tentokrát slovenský nápis, situovaný nad víťazným oblúkom nám hlása, že kostol bol prestavaný v rokoch 1878 až 1883. Kostol je jednoloďový, s poligonálnym presbytériom a s vežou postavenou na osi západnej fasády. Barokový hlavný oltár kostola tvorí stĺpová architektúra, ktorej dominuje obraz povýšenia Svätého kríža. Okrem oltára sa v kostole nachádzajú aj obrazy a sochy rôznych iných svätcov. Vo zvonovom stanovišti sú umiestnené dva zvony. Na severovýchodnej strane je umiestnený zvon s priemerom 42,5 cm a bazreliefovou výzdobou, zobrazujúcou umučenie s postavou kľačiacou pod krížom a Pannu Máriu s dieťaťom Ježišom v náručí. Zvon má nápis Fusa per Carolum Filgrader Tirnávie anno 1797. V juhozápadnej časti je zvon s priemerom 57 cm. Zdobí ho kríž s korpusom Krista a stojaca postava svätého Jozefa s malým Ježiškom v náručí. V hornej tretine zvona je text Liali bratia Fischer v Trnave roku 1932. Spodná, najširšia časť zvona nesie slová k úcteniu pamiatky svätého kríža venovali RK veriaci v Košolnej. Ďalšou tunajšou významnou sakrálnou pamiatkou je kaplnka, ktorá sa nachádza na hornom konci obce na ľavej strane cesty, vedúcej do Dolných Orešian. Na základe písomných prameňov možno jej vznik datovať pred rok 1808. Kaplnka má za sebou generálnu rekonštrukciu, ale nedávno bola vnútri osvetlená. V súčasnosti interiéru kaplnky dominuje socha Panny Márie Mariacelskej, dielo tunajšieho slávneho rodáka, národného umelca Ignáca Bismajera. Podľa tradície sa na tomto mieste vyliečili mnohé, najmä kožné ochorenia. Nemožno nespomenúť tri kamenné a dva drevené kríže. Kamenný kríž na polceste medzi obcami Košolná a Dlhá sa vplyvom zlých poveternostných podmienok zrútil. Nahradila ho v roku 2017 pekná murovaná kaplnka so sochou Panny Márie v interiéri. Prvá školská budova, stará škola, bola postavená v roku 1902 a v tom istom roku sa začalo aj s vyučovaním. Odvtedy sa vyučovalo až do roku 1986, keď bola tunajšia škola zrušená a pričlenená ku škole v nedalekej Suchej nad Parnou. Budova novej školy v súčasnosti slúži ako fitness centrum. Obec je dnes zriadovateľom materskej školy, ktorú hojne navštevujú aj deti z okolitých obcí. Aktívne sú mnohé kultúrno-športové a spoločenské organizácie. Dobrovoľný hasičský zbor bol v Košolnej založený v roku 1926 a tradícia dobrovoľného hasičstva pokračuje až doteraz. Hasiči majú vlastný klub v budove starej školy, organizujú rôzne spoločenské a kultúrne podujatia a súťaže.
Miestna organizácia poľovníkov je organizovaná v miestnom poľovnom združení Dolina. V obci je aktívna jednota dôchodcov Slovenska. Z cirkevných spolkov je už tradične aktívny spolok Svätého Vojtecha. V kultúrnom dome sa každý rok konajú rôzne kultúrne a spoločenské akcie, ktoré spestrujú a svojim vystupovaním obohacujú spevácko-hudobné folklórne skupiny. Pod taktovkou Lenky Zacharovej účinkuje v Košolnej sakrálny zbor Noé. Kultúrny program spestrujú aj deti z materskej škôlky pod vedením riaditeľky Evy Kosmálovej. Najznámejšia je rodinná folklórna skupina Mazúrových Tadema. V aktuálnom volebnom období sa rekonštruuje filiálny kostol Povýšenia Svätého Kríža. Začína sa s generálnou opravou starých a výstavbou nových chodníkov. Košolná je príjemné miesto na život. Je spojená s prírodou a nie je vzdialená civilizácii. Má výhodnú polohu napomedzi Trnavskej pahorkatiny a pohoria Malej Karpaty. Táto skutočnosť spolu s nedalekou vodnou nádržou Suchá nad Parnou ponúka množstvo príležitostí športového vyžitia, či už ide o klasickú turistiku, cykloturistiku alebo športový rybolov. V budúcnosti sa aktívne počíta aj s rozvojom agroturistiky. Obec Košolná teda v sebe spája komfort mesta a pokoj vidieka. Zárukou budúceho rozvoja obce sú nepochybne neustále pribúdajúci mladí ľudia i blízkosť krajského a okresného mesta Trnavy, ale i hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Obec Košolná má preto v budúcnosti všetky predpoklady stať sa ešte príťažlivejšou pre turistov a návštevníkov a ešte príjemnejšou na bývanie.